Výhradne v ponuke TU Reality môžete nájsť perfektne prerobený dvojizbový byt so zariadením, kde sa môžete rovno nasťahovať. Odpadajú náklady, starosti a povolenia pri rekonštrukcii, plus kuchyňa a vstavaný nábytok a hlavne čas. Byt o celkovej výmere 55,5 m2 je na prvom poschodí v najvyhľadávanejšej lokalite mesta Liptovský Mikuláš, pri obchodnom centre Stop Shop. Bytový dom s výťahom prebehol rekonštrukciou, kde boli menené plastové okná, nové zateplenie, rekonštrukcia strechy, odkvapov, bleskozvodu, nový vchod, s dorozumievacím zariadením, lodžie, osvetlenie spoločných priestorov, vymenené stúpacie vedenia, komplet nový výťah. Absolútne bezproblémové parkovanie priamo pred bytovým domom. K bytu prislúcha pivnica s vlastným plastovým oknom na prízemí a ďalšie spoločné priestory, kočikáreň, práčovňa a tak ďalej. K dispozícii je veľká uzatvárateľná presklená lodžia plus rolety proti slnku s otočným zvinovacím mechanizmom. Pri bytovom dome sa nachádza detské ihrisko plus otvorené ihrisko susednej školy. Naozaj veľmi pekný byt pozostávajúci z obývacej izby spojenej s kuchyňou a chodbou, dvoch izieb, kúpeľne a samostatného WC nedávno prešiel kompletnou rekonštrukciou. Praktická zmena dispozičného riešenia, nová kúpeľňa a WC s dlažbou a sanitou, nové rozvody elektroinštalácie a vody. Nové omietky v celom byte, znižované stropy s bodovým osvetlením, laminátové podlahy. V izbách sú kameninové obklady. Interiérové dvere so zárubňami plus vchodové, bezpečnostné dvere. Plastové okná s novými roletkami a sieťkami proti hmyzu s izolačným dvojsklom. V cene bytu je kuchynská linka so vstavanými spotrebičmi, umývačka riadu, automatická práčka, sušička, elektrická rúra a varná doska, chladnička s mrazničkou, vstavané skrine typu rolldoor, v spálni a chodbe. Inžinierské siete. Elektrina, verejný vodovod, kanalizácia, vykurovanie diaľkovo-jatinovými radiátormi, spolu s teplou úžitkovou vodou, internet. Energetický certifikát B. Náklady. Zálohové platby za správu a energie 150 €, pri vyúčtovaní preplatky. Orientácia bytu, východ, sever.
Bezproblémoví susedia. V okolí dokonalá kompletná občianska vybavenosť, základné školy, materské školy, stredné školy, obchody, úrady, supermarket, reštaurácie, zástavka MHD, detské ihriská. Vzdialenosť len 2 minúty od pešej zóny. Obhliadku si dohodnite s maklérom Robert Bela, plus 421 905 501 679, bela@tureality.sk. Poradí a pomôže aj s financovaním. Bude sa tešiť na vaše stretnutie.